trošku ešte doprava? Či doľava, z tej strany? Ešte vlasy. No, to budem musieť vystrihnúť, dám si nejaký efekt. Mm-hmm. Efekty. Treba pozrieť Kikovú hlavu predtým, než dneska budeme strihať. No, šíša tú hlavu. Jak to teda iba tak narýchlo povedzí, akože boky? Áno, boky do hola a ostatok nehať. Teda aspoň vrch nehať a ostatok do hola. A to je tvoj hlavný strihač? Neviem, či ho poznáte, ale to je jeden z najznámejších youtuberov. Takže odporúčam dať pacnúť odber, lajky, ne, podporu. Choďte na môj Patreon, ne na jeho, na môj. A ja vám to vrátim svojou tvorbou. Tiež sa starám o asi o 3, nie o 2 kanály sa starám. A v pláne mám ešte o tretí sa starať. No dobre, stačilo už reklamy Kikovi. Hlavne si zapamätajte, dajte odber mne. Kiko, si ready? No, hej. Dobre. Scéna, ako som išiel po neho. Ešte netuším, čo to bude za deň. Kiko. Čau. Tá žena ako uče. Ty vole, sa postav skoro. Vy ste zostali vyklúpi. Dobre, takže sme zastretli. Nikdy nikdy nedávajte stretkov, bo nikdy nedávam na čas. Ja som tu skôr vždycky. Toto vystrižne, toto cvakám. Takto cvakám, tak to budem cvakať. Lebo nikdy to nestíha. Ja vždycky príjdem. Ešte natáčam? Ešte čakám ďalších 5 minút. Povedal, že si robili iba strátu? Nie, tak. Pustím do upieti. Ideme sa pustiť do práce. Naše štúdio, respektíve moje. On je tu celú dobu v podnájme. Ja sa o to starám. To je milý človek. To je. A s takýmito ľuďmi sa stretnete, keď budete niekedy točiť videa? Ja sa pozriem do všetku, že čo som mal plánované dnes. Takže do čo sa pustíme teda? Chceš sa najprv ostrihať? Alebo tieto šikovné ručičky, neviem čo sa bojí. Teda ja viem, lebo... Moc sa spolieha, že vraj je to jednoduché, že tutoriál, však si pozrieme, že vraj to je jednoduché. Že mi odfikne polku ucha. Brátu, si nestrihám. No, máš gumičku? Občas. Mám. No, dobre. Som sa aj na ruke. Nice. Kiko ide ukázať tutoriál, čo sa týka strihania. Som nevedel, že skončím ako kaderník. Ale že nejak tak, to no, asi. Snaď niečo z toho vyčarí. Ten výraz nevyzerá dobre. Je to jednoduché. Není. Ale pozri na to fešake, že to vyzerá, že neviem, že ostrie, ale polku sveta. No uvidíme. Ideme na tie masky. Za tebo moja obľúbená maska. To je slabé. Bude to ešte lepšie. Bude. Dobre. Lá, už to vyzerá hneď lepšie. Čo najmenej ako nechciko na kýra. No, vyzerá to hrozne, ako vždy. Takže už ako vidíte, všetko je setupnuté. Takže držte palce, ideme na to. Dotočené je. Bordel sa o tom slušný. Teraz prichádza tá... Po natočení, dúfam, že si pozrite, ako príde tá drsnejšia časť pre Kika. Držte palce. Idem ho strihať. Profesionálne. Točil som postup, ale Kiko hovorí, Amik hovorí, že spokojný. A... Čo nie? To nie je zle. Je to zle. Je to tak šašo. No dobre, tak zostanem pri tvorbe videí a nebudem teda barberom. Ale nie je to úplná apokalypsa, to som rád. Dobre, myslím, že môže byť. Forrester Rand.